Krásny deň, tu Ľudka Totová, vaša inšpirátorka z rodu láskavého života. Ako som to teraz povedala, tak to aj je. Mojím poslaním je inšpirovať ženy k krásnemu, hladkému, prirodzenému pôrodu. To je mojím poslaním. A ukazujem vám to, ako to môže vyzerať, ako môže vyzerať pôrod. Nie je to klasická predstava, ako má naša spoločnosť, ale je to niečo po väčšine prípadov úplne iné, čo ženy ešte v živote nevideli. Že pôrod môže byť naozaj krásny, hladký, jemný, prirodzený a žena sa na ňo doslova teší. Takto môže prebiehať pôrod. Je to oslava života. Ale mnoho žien, ktoré sa aj pripravujú na pôrod a už majú informácie o tom, ako môže pôrod vyzerať, aký môže byť iný ako bežný, tak si povedia, no ale v našich pôrodniciach to tak nefunguje. V našich pôrodniciach sa musí toto, robí sa to tak a tak. A čo teraz s tým? Má sa s tým žena zmieriť? Nie. Hľadajte cestu. Vždy je cesta, vždy sú možnosti. Žena sa nemusí zmieriť s tým, že musí ísť do najbližšej pôrodnice a byť pri prvom lekárovi, pôrodníkovi, koho stretne. Nie. Máte možnosti, máte na výber. Hľadajte cesty. Hľadajte ľudí. Hľadajte zdravotníkov. Hľadajte proste bezpečný priestor pre pôrod vášho dieťaťa. Hľadajte rešpektujúci priestor. Rešpektujúcich ľudí. Podporujúcich. Ktorí sú s vami na jednej vlne. Dá sa to aj tu na Slovensku. Pokiaľ nebude dopyt, nebude ani ponuka. Takže hľadajte, choďte za tým a nájdete to. Držím vám všetky palce. Ak by ste potrebovali pomoc, tak odberáte sa aj na mňa, alebo sú rôzne skupiny na Facebooku, kde ženy si radia navzájom, kde rodiť, ako je to lepšie, s kým. Môžete rodiť aj doma napríklad a vykašľať sa na celé pôrodnice. Všetko je možné. Hľadajte svoju cestu, hľadajte možnosti, ako čo najlepšie, najkrajšie a najláskyplnejšie porodiť svoje dieťa. Pretože vy a vaše dieťa si to zaslúžite. Každé dieťa. Každá matka, každá rodina. Takže držím vám palce a majte sa krásne.